A či si mi tu pištík môj? No, kde by som mal byť? No, že ja len tak reku, či si v hore nebol dáke huby pozrieť. Ale hýbaj, huby ja chodím pozerať dolu, do krčmy. A ti čo, vyspal si sa? Ale kde pištík môj, kde? Celú noc som ti rozmýšľal. Hej, a že sa ti to chcelo tak dlho a odrazu bez príčiny. A na čo si prišiel? Vieš, tak som sa ti zamyslel o nás ľuďoch, vieš? Že kto vlastne sme, hej? Odkiaľ prichádzame? A teda aj kde ideme, vieš? No neviem ako ti, ale ja večer do krčmy. Jaj, starý môj, však ti si taký krepý ako nový tunel. A čo? Zas sa dade stavia nový tunel? Veru, že stavia. Že nikto nevie na čo. A tuším som aj v správach videl, že aj premiér tam bol. Hej, kopať? Ale horký, že kopať. Pozorúvať. Už veru premiérovi sa ti tunel za chvíľu zíde to, hej? Len aby ho chlapi do široký spravili. Ale prosím ťa, premiér má teraz inakšie starosti. Činke dvíhal, platnička mu vyskočila. Ale nevrava, skede. A či ja viem, možno z kuchyni. No len aby sa mu dačo horšieho nestálo. A kdo nás do tej Európy dovedie? Kdo bude srandi na pasienkách vyprávať? To ti je nielen tak pištík, na to treba rozum. Hej, tak to sa dosť dlho na tú Európu načakáme. Jaj, veru, dobre vravíš, až mi je to divno. A čo krčmárka, nedala ma pozdraviť? Ale hýbaj, hádam sa ti nepáči naša krčmárka. Až prečo by nie pištík môj? Za to, že pekná nie je. Veď víš, ako sa vraví, že všetky žení sa pekní, len my sme málo opití. Jaj, Jarik môj, skončila nám sranda. Predseda sem za Sigmieri. A dobrýho zdravia, predseda. A čože nám nesiete? Ja vám dám, že čo vám nesiem, kuva chapí. Ja vám donesiem. Čo ste si to zasa v meste objednali za volovinu, kuva? 3000 žialoviek. To vám na čo bude? Čo vám šibe? Jaj, tie žiarovky myslíte, predseda? Nuže, ako objednali sme, nuž to, hej. 9000? No, ale to možno aj viacej bude treba, kto vie? Aj chlapi, už ma ozaj nesete, kuva. 9000 žialoviek, veď to toľko nemá ani český cirkus, kuva. Viete, predseda, taký nápad som dostal, že keby sme tuto z nášho salaša urobili reštauráciu, haluške by sme varili o štiepke, žinčica by prúdom tiekla. Viete, koľko zahraničných turistov by sem chodilo? Plnie autobusy. No. A volalo by sa to Zbojnícka koniba. No. Čo? To je výborný názov, kuva. Hlavne pre vás dvoch. Lepšie ani nemohol byť. Vidíš, pištík, som ti vravel. Predsedovi sa to bude páčiť. Veru, a keď tie žiarovke všade rozvešiame a konibu vysvietíme, aj Dunčovi na búdu môžeme dať. To bude hľadieť na to, ako na Las Vegas, čo? Kula, chlapi, vy ste myslí byť čo, jadne dochriapaní, čo? Koiba u nás, a ešte k tomu Zbojnícka kuva. No, nepoviem, keby Leninová, alebo Kotvaldová, ale Zbojnícka. Počkajte. A to ako vážne by sa takto mohla volať? No prečo nie? A vy by ste mohli byť vedúci a Anča kuchárka. Viete, chlapi, že to není až taký krepý nápad, kuva? To by sme Adam aj zarobiť mohli. Plnie autobusy v lavite. No, veru, že plnie. Však na čo by sem prázdne chodili? A túto pištík vravel, že náš pán premiér si už aj tunel stavajú, aby sem dohovor mohli chodiť nebadane. Sa toto ono občerstviť. Tunel? A my sme chodili tunelom, keď som bol partizánku a zo zemianky hovno do krčmy. No vidíte, predseda, tak to poznáte. Teraz to len rozbehneme, plagáti po dedine povešiame a turisti môžu chodiť. Poliaci, Rusi, Ukrajinci,
Aj Nemci, keď sa pomýlia. Aj chlapi, chlapi, Nemci radšej nie, aby som strať nezačal. Veď vám varím, že som bol patizán Kula pod Pašivou, no? Jaj, ale vtedy nám Nemci za služby neplatili a teraz budú. A mám taký súkromný pocit, že keď zbadajú účet, čo im tuto pištík donesie, tak budeme tento raz my utekať.